spolčný. Prvýkrát som došiel do reštaurácie po vlastných, bez vozíka. Čaute, Sia, Sivečkin, Aloha, Ola, Alo, Robert. Dobre, takže k veci. Keďže včera som mal túto s pánom mojím trénerom, zároveň kamarátom a zároveň ponovom aj kameramanom ťažký tréning. Moje nožky dneska nevládzu normálne vo fitku, tak ideme dať troška wellness a zregenerovať. A aby som povedal správne, tak ideme dať aktívnu regeneráciu. Dobre som povedal, pán tréner? Správne. Držite miesto. Teraz už vieš to. Nemusí sa báť. Čo? Ďakujem. Čaute, babi. Nevadí vám, že budete na kamere? No, neviem. Vadí, ne. Takto nám umýli auto. Ďakujem vám veľmi pekne, nepreňajte to moc, to je úplne pohode. Papa mobil? Áno. Yes. Ďakujeme, ste super. Za maličko, ináč krásny vozík. Fakt? Chcela by si taký? No, neviem. Ideš šoferovať? Ideš šoferovať? Prečo ideš za volant potom? Však Ja? kade by som prešiel, tade. Dobre. Vozík tu nehávame? Ne, vozík daj dozadu. Behom, bežkom, behotom, skokom, skočkom z lobdu. Jak mám zahnúť tie koleso? To už je na tebe, ty si proste mechanik. Aha. Ja viem jak. Ty kokos. To je to, dúfaš si na to? Na takýto trak. No. Ty. Škoda, že to nemá neutrál. Ach, zase by si šetril. Musím dať koš. Pekne, ani nebolo sieťku počuť. Taký čistý bol. O 50 eur. Ty dáš mi 50 €. Yes! Dám ti 50 eur, jo? Jaj, to by som sa asi veľa tešil. Pozri, ak sa teším do vody. Púšenko. Ty si mal spolčný. Hudbu z Bejvoču. Wow. Koľko dĺžok? 1000? To je aktívna regenerácia. No poďme. Čas? Hodina 15, 20 metrov. No to, že ideme na... Takže takto prebieha aktívna regenerácia môjho body. Pokúpali sme sa, urobil som 2 dĺžky skoro na nohách. Ide mi to preto v bazéne, lebo lepšia stabilita tu je, keďže je tu voda, tak ma to drží, ale síce ťažšie sa mi ide s nožkami. No teraz idem hore po rebríku, takže Mišo, ty máš úplne hodinku a pol času, kým ja vyjdem. Ty sa vás ešte ideš uschnúť, najesť. Tutoriál, ako sa dostať na vozíku z bazéna. Metódu má, keď som není predhodený. A tak, ale toto je zaslúžené pivo, lebo prvýkrát som došiel do reštaurácie po vlastných, bez vozíka. Je pravda, že nemusel som urobiť veľa krokov, ale tak presne 1,5 kroka som spravil, kým som sa sem dostal. Jak vieš 1,5 kroka? A teb mi pritom vyskočil na 170. Takú kávu, chlapi? Ja si dám. Ja ne, ďakujem. Také väčšie preso, bez mlieka, bez cukru. Maliček. Hovorím, že som bol prvýkrát v reštaurácii bez vozíka. 1, 2.
Tak 2,5. 2,5. Setkám. Môžeme ísť. Díky. Môžeme aj uterák a tú plachtu? Nebudeme dlho, dáme sa na 20 hodín do Fínskej. Kľudne môžete. 20. Chcel by som byť 20 hodín vo Fínskej. No hej. Ideš aj ty, či ideš? No a posledne treba hneď do takéto ľadové vody, ktorú striedame teplej a studenej, mi pomáha na uvoľňovanie krčov, zvýši cirkuláciu krvi v tele a tým pádom samozrejme na neveru základu na Miešok. miešok. Miešok je konečne strknutý a kožička je príjemne taká došírna. Takže takto. Takýto sme mali dík teraz, dneska. Keď sme necvičili, nevždy, to je pravidlo, že keď necvičím, tak mám takýto wellness, ale dnes sa nám to podarilo a teraz idem domov, láhnem si a pravdepodobne budem hore kardanom. Deťurence, majte sa pekne, keď sa vám páči toto video, tak je to dobré. A keď sa vám nepáči toto video, tak to nie je dobré. Tak je to úplne jedno. Ahoj. Ahoj.